Dnes je naozaj pekné počasie a bol som v Rapovciach na mítingu Heleny Mezenskej. A tak ako každý má svoje právo povedať, čo si myslí, ale je zodpovedný za to, čo povie, tak každý má právo voliť toho, koho chce on. Milí priatelia, každý máme rovnaké práva. Vy máte právo ráno sa zobudiť, ja mám právo večer ísť spať. Ja budem voliť Helenu Mezenskú, pretože to je moje právo. Vy mi ho nezoberiete a ja vám nezoberiem právo, koho chcete voliť vy. Voľte a je to vaša, naozaj len vaša zodpovednosť za Slovensko a za seba. Pekný deň. A celý čas má tak zadžubaný neskutočný chlap. Si povedal, že za mi ruky trasú. No a teraz pozri, aký budem. Teraz pozri. Helenu Mezenskú budem voliť pretože tento kameraman má ako jediný na Slovensku čistý objektív. A čistý objektív je záruka dobrej prezidentky. Aká si rýchla, no ukáž. Čisté srdce, čisté ruky.